What's up, tu AZ. Opäť sa nachádzame na bratislavskej predajni The Streets. Toto je In The Zone, časť druhá. A ideme sa pozrieť, čo sa za posledný týždeň udialo, čo sa udeje a čo nás teda čaká. Let's go. Jednou z noviniek, ktoré sme sa dozvedeli tento týždeň, je to, že Jerry Lorenzo, navrhár Fear of God, predstavil novú basketbalovú siluetu, teda konkrétne druhú už, kde tvárou bol retired Derrick Rose. Čo si o tom myslíte, kľudne napíšte do komentu. Vyjadril sa, že by to mali byť nové Jordan jednotky, či to úspeje, či nie, uvidíme minimálne koľko hráčov v tom bude hrať. Ako ďalšou novinkou, ako všetci si to postrehli, možno niektorí nie, možno niektorí áno, Trae Young, ktorý bol teraz v Adidas, alebo teda hral za dres Adidas, to môžeme nazvať, prestúpil do Jordan brandu. Či dostane nejaký signature model, áno alebo nie, minimálne má nové Black Cement, trojky na nohách, tak asi dobre spravil. Ako minulý rok, tak aj tento rok vyšli opäť rebríčky najviac nosených basketbalových tenisiek, konkrétne teda v NBA. Medzi top 5 samozrejme patria Kobička, či už to 5, 6 alebo 8, ale na druhom mieste bolo prekvapenie, kde boli práve Sabriny 2, ktoré obsadili toto miesto, a GTK 3, ktoré boli teda na tom 3. mieste. Či chceš jedný z nich si vyskúšať? Ja si myslím, že určite hej, keďže skoro každý ich nosí v tej NBA, takže sa zastav a uvidíš sám. Chalani z Intru pred posledným zápasom sa zastavili u nás na prevádzke, pomohli nám s pár objednávočkami a s pár predajmi. Žiaľ, ten zápas im nevyšiel, ale video máte tu a keď tak, chalani, kľudne sa zastavte, ak vám ten basketbal nevyjde, máme tu miesta voľné. Idete von leta pre basket s týmto? Nie, však na zápas proti Leviciam. Túto stredu o 6. v Go Pass Arene. A kde kúpiť líst? Nájdeš na stránke gopassarena.sk. Vidíme sa na... Srandy bokom, samozrejme chalom sa túto sezónu veľmi dobre darí. Sú totižto v EMBL na prvej priečke, v SBL na 3. a 14. novembra v sobotu ich čaká ďalší zápas proti Iskra Svit. Ako dopadne, kľudne sa prídi pozrieť, lebo lístky sú ešte stále dostupné na ticket portáli. Člen The Streets Family, Grabo Dunks, sa zúčastnil World Tour 3x3, ale nie ako hráč, ale ako dunker a pred 2 týždňami cca v Hongkongu vyhral prvé miesto, za čo mu gratulujeme a pozrite si sami, aký výkon podal. Možno viete, možno nie, každopádne vám poviem, Grabo Dunks ako svetový top dunker sa zúčastnil aj u nás na 2 eventoch. Jeden z toho bol teda Wake Lake Slam Dunk, konkrétne na Zlatých pieskoch, a z toho inšpirovaný event na Vltave, konkrétne v centre v Prahy. Keď ste to nevideli, výstupy máme tu, takže check it out. Z basketbalového sveta, alebo teda noviniek, sa presúvame na releasy. Konkrétne nás čaká veľmi zaujímavý release tento týždeň. Sú to konkrétne Jordan 11 Columbie. Colorway prvýkrát bola vydaná v 96. na All-Star Game, kde ich Michael zobral napriek tomu, že to nebola jeho aktuálna silueta, a prvýkrát release mali 2001. Po týchto rokoch dlho neuzreli svetlo trhu a teraz sú späť, takže ak to ceníš, legendary shit, určite áno. Silueta top, jedna z najikonickejších za mňa. To, že nemá najväčší hype na Slovensku, to mne osobne nevadí, takže určite sa zastav. Mali by byť tento týždeň vonku. Od tenisiek sa presúvame k oblečeniu, a to konkrétne na Essential Pack od značky The Streets. Ak by si chcel nové ponožky pod stromček, máme biele, aj čierne, či už tag logo alebo klasické logo. A samozrejme, okrem ponožiek máme tu aj iné itemy, ako napríklad trička, konkrétne biele tričko, či už s tag logom,
biele tričko s našim logom, alebo to ešte v druhom prevedení dvoje mikiny a dvoje tepláky, takže ak nemáš čo, je ti zima, alebo chceš pohodlie, alebo proste podporuješ našu značku, isto sa zastav si to vyskúšať a usúdiš sám, ako ti to sedí. Takže tešíme sa na teba. Od tenisiek a oblečenia sa presúvame teda na event, ktorý pre vás máme nachystaný tento týždeň, konkrétne 15.12., to je táto nedeľa, kde sa bude hrať 2K turnaj u nás v Bratislave The Streets. Pravidla budú nasledovné, bude 30 hráčov plus 2 nasadení. Každý, kto príde na tú 12. v nedeľu, si vylosuje svoj tím, za ktorý potom bude hrať celý ten turnaj. Samozrejme, bude to formou pavúka, čiže keď prehráš, končíš, keď vyhráš, ideš ďalej až do semifinále alebo finále, kde potom to bude Game of 3. Všetko bližšie sa dozvieš potom v nedeľu, poprípade v poste si prečítaj, o čom, aké sú výhry, ale viac menej myslím, že takto to je jasné pre každého, takže ak vieš hrať alebo nevieš a chceš to skúsiť, zastav sa určite, 15. ťa čakáme na prevádzke. Bam. Od 2K turnaja smerom na ďalší event, konkrétne Big Brr 2.0 a to bude konkrétne 17.12. o 17. hodine. Ak si to nestihol minulý rok, že by si bol fanúšek Luca Brasiho a nestihol si ho, tak tento rok je tvoja šanca a zastav sa. Budú mať back-to-back rozhovor, alebo hranie, alebo repovanie, alebo čo to bude. Keď prídeš, tak uvidíš, ale určite sa zastav. Takže yeah! Malo organizačné informácie mám ja a tie vám poviem. Konkrétne sa bavíme teda o vašich objednávkach, ak ste niečo nestihli náhodou na Vianoce kúpiť do 17.12. Ak niečo objednáte cez e-shop, vám vieme zaručiť, že do Vianoc to ešte stíhate, alebo keď niečo zakúpite, tak to stíhate vrátiť nielen do 14 dní, ale do 6. januára. Takže sme tu stále s vami aj počas sviatkov. Ak to dával dobrý pozor, viete okrem toho, že 17.12. je ten Big Brr 2.0 with Big Brosky, takže všetky informácie máte, tešíme sa na vás. Toto bol druhý diel In The Zone, moje meno AZ. Ak sa ti to páčilo, daj like, ak to chceš okomentovať, tak to komentuj, kľudne nám daj odber, ak si ho ešte nedal a vidíme sa teda o týždeň a krásne ďakujem za sledovanie.